Takže čus, ja vás zdravím, som Ulti a toto je taká krátka informačka. Chcel som vám povedať, čo sa mi stalo, takže natáčal som nový diel Let's Playu. A jasné, nemal som dobre zapojený mikrofón. Normálne prvá časť, s ktorou som bol fakt, že spokojný a nejde mi mikrofón. Geniálne, že? A ja si myslím. Takže informačka je k tomu, že začnem novú sériu a označím ju ako druhú. Nechcem mazať hen tie videá. No No a normálne točil som tú informačku už raz a točím, rozprávam a zrazu zvoní niekto pri dverách, vypnem to a zistím, že mi zvonili nejaké posrané ptišky. To je normálne... To mi asi není súdené natáčať alebo čo, ale to je na nervy. Na nervy. Tak to je asi všetko. No, chcem povedať, že mám už 4 odbery, za čo vám naozaj ďakujem. Budem sa snažiť vám to... Zamotal som sa. Takže sa vám to budem snažiť, čo? Pestrý deň. Yeah. Spravím tú novú sériu. Dúfam, že sa vám bude páčiť, začínam hneď od zajtra. Budete tu mať už prvú časť. Tak sa s vami lúčim, majte sa, množte sa a čus.